Na ostrove lásky sa schyľuje k veľkému finále. Máme pre vás opravdové překvapení. Cože? Do vily prichádzajú návštevníci, ktorí ostrovanom prinesú vytúžený kontakt s rodinou. Moc vám to sluší, Neky. Návrat do reality je plný emócií a zábavy. Moja holka. Si šťastná. Jo, rozumiem. Viac v show Love Island. Dnes po 20. hodine na Vojo a večer po Farme na Markíze.